Ahojte, vítajte tu na školskom dvore, kde sme si dneska pre vás pripravili stanovištia. Keďže bol včera útorok, čo bol významný deň pre viacerých ľudí, Deň Zeme, naša škola je zapojená do programu Zelená škola. Zelená škola sa zaoberá o ochrane životného prostredia a prírody, o zážitkové a praktické vzdelávanie, o žiakov, ktorí menia školu a zmena, ktorú je vidieť. Ako si môžete všimnúť, tak väčšinou je príroda taká znečistená a veľa ľuďom to môže prísť nepríjemné a potom sa v nej dosť zle cítia, tak práve preto sa snažíme zmeniť celý život okolo nás. Stanovište s bylinkami, učíme deti poznávať rôzne bylinky, ako napríklad materinu dušku, medovku, metu, alebo prhlavu. Poprhli ťa neplač, spravila to nechtiac. Budeš zdravý viac, spravila to viac. Čo poprhli? Prhlava. To je igelitová taška, taká prírodná taška s bavlným. A čo má z tohto väčší dopad na životné prostredie? Igelitová. Tu máme balenú vodu a tu má takú s vodovodu. Vodovod máme menší. Dobre. A väčší. Toto stanovište je zamerané na triedenie odpadu. A keď triedite odpad, tak šetríte životné prostredie. A potom sa ešte z toho dajú vyrobiť rôzne veci. Máme stánok, kde sa vyrábajú z tetrapakov peňaženky. Chceme tým ukázať, aby sa odpad dal znovu použiť. Super, Sofia. Keď už som si nosila. Tady máme. Ja nemám nožník. Tu pomôže niekto, tu máš ten. Nech sa páči. Áno, máme peňaženku. Super. Ukážte peňaženky na kameru, chlapci. Náš quiz-stánok je zameraný na životné prostredie a ekosystém. Čo sú to obnoviteľné zdroje? Tie, čo sa môže znova použiť. Lepšie ísť na bicykli alebo v aute? Na bicykli. Kúpiť si úspornú žiarovku. Nenahávam zapálené svetlo cez noc. Tak čo je lepšie, sprchovať sa alebo kúpať sa? Sprchovať. A prečo? Lebo viacej ušetríme, ako keď si dáme do vany, čistíme zuby, tak vypíname vodu. Namiesto toho, aby sme iba práčku tak do polovice naplnili, tak celú. Najviac tie peňaženky. Hádali, že tie hádanky. Všetko. Všetko? Tebe? Mne sa najviac páčilo to triedenie odpadu. Hádanky. Hádanky. Mne sa páčilo najviac ekostop. Januári. Ďakujem. Jej, Pavla. Prečo treba chrániť životné prostredie? Aby sme žili.